Definícia je odstúpim, pristúpim. On môže odstúpiť aj vtedy, keď prichádza vlak. Odstúpi, aby ho nezrazilo. A potom pristúpi. Vy ste vošli sem do štúdia, sa to tu rozžiarilo. Žanetka niečo pestuje možno. Sa, no je, akože myslím jogu, alebo jasné, tak. Jasné. Hej, mysleli sme na duchovno však. Áno. Silné mužské nadšenie panovalo v štúdiu. Mala by to byť žena teda. Vidíme ho na televíznych obrazovkách. Áno, aj. Ale nevidíme ho tam preto, lebo rozpráva, ale preto, lebo spieva. Áno. A spieva krásne. A nemohol by zaspievať? Nemohol. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.